Dobrý večer, milí priatelia. Som veľmi šťastná, že môžem tento rok vystupovať tu práve na jubilejnom 20. ročníku Bratislavskej líry. Ja vás všetkých srdečne zdravím a vítam a dúfam, že si spoločne vytvoríme takú atmosféru, aby sme sa cítili všetci čo najpríjemnejšie. Takže ešte raz dobrý večer. A teraz mi dovolte, aby som si pozvala na pódium svoju novú kapelu pod vedením Fera Griglaka. Klávesové nástroje hrá Karol Minážik. Hej! Basová gitara Palko Varga. A bicie Karol Olach.